Takže vítajte u môjho nového videa. Teraz si povieme o trilógii Acta Themis, o knihách proste, hej, aby sme boli v obraze, áno. Je to trilógia Acta Themis, sú to 3 knihy. Prvá je Spici obří, hej, ale najprv si povieme o tomto spisovateľovi. Áno, je to tam napísané, ja to nejako prečítam, že Sylvain Neuvel, neviem, ako sa to vyslovuje, Neuvel. Je to Kanaďan a napísal 2 také trilógie, hej, a toto je jedna z nich. Tá druhá nie je preložená, v podstate Spici obří je to po česky, takže táto je preložená do češtiny. Slováci ho neprekladajú, samozrejme, však na čo by? Ešte by som povedal o tom spisovateľovi niečo, že je to lingvista a prekladateľ. A plus ešte k tomu poviem, že prvá kniha Spici obří bola mu zamietnutá 50 krát. 50 krát mu ho odmietli. A potom na konci, keď ho vydali, tak získala zo pár ocenení, hej. To je na začiatok, hej, a potom ideme na... Táto kniha je o tom, ako objavujeme iba jedného robota na Zemi. Jeho časti, proste na časti je ruka, noha a je to zakopané v zemi. Je to obrovský robot, hej, obrovský, velice obrovský robot. Keď nájdu tieto kusy, spoja ich dokopy, hej, to sa tam všetko odohráva, že ako to spájajú. Hlavná postava vedkyňa menom Ross, na začiatku ona padne ako mladá do ruky obrovskej. Takže preto aj vedkyňa a teda zistia, že sa dá ovládať, že sú tam piloti dvaja, že sa dá ovládať, zabudol som. Nie sú to klasické roboti, sú to mimozemskí roboti a nie sú klasický, ako myslím, akože stávané telo ako ľudské. V podstate majú nohy prevrátené naopak. Nie otočené prevrátené naopak, ale prevrátené ako myslím s klbami. Akože koleno je naopak, hej. V podstate by ste si mohli akože si to predstaviť, keď máte koňa a jeho zadné nohy také sú také naopak. Alebo psa. To je v podstate to isté asi. Takže tak, hej. A jeden pilot je po nehode preoperovaný tak. Takže samozrejme, že rôzne organizácie a tieto zlé veci sa tam dejú, hej. Sice toto nebola taká zlá vec. Neviem, či náhodou hlavný hrdina nesúhlasil s tým. Aby som povedal, že Vincent, hej. Hlavný hrdina, zase ďalší. Vincent, ono sa to krúži okolo týchto 3-4 ľudí. Je to Ross, vedkyňa, Vincent je pilot, druhý pilot je Kara, to je vlastne ženská. V podstate im robia rôzne veci, ako genetické podkusy na nich robia, hej. A tým sa dostávame do dvojke, hej. Dáme tomu, by sme sa pohli ďalej. Dvojka je takáto žltá. Dvojka sa volá Probuzení bohové, že to neviem. Musím sa na to pozrieť. Aby som prešiel z jednotky dvojky, tak sú tam rôzne politické veci, akože komu patrí robot a teda. Je tam stretnutie s ďalším robotom, ktorý príde akože z vesmíru, hej, dáme tomu. No z vesmíru, ako z inej planety. Oni sa vedia premiestniť. Ako v Star Treku, vieš. Takže sa premiestní v Londýne a tam to celé vypukne. Sú tam velice straty ľudí, najprv nejakých 100 000 alebo koľko tam zahynie, potom tam príde Themis vlastne je tá robotka, hej, ktorú sme našli na Zemi, takže som to asi nepovedal, takže Themis sa vlastne proti nemu postaví, hej, a zničí ho v podstate, ale bola to len taká náhoda, alebo také načo, že neboli sme si istí, že či sa to podarí alebo nie, takže proste Themis ju zničila toho robota teda a dostávame sa k tomu, že vo vesmíre viacerí roboti, hej, takže sme v nebezpečenstve a teraz je tu taká vec, že keďže zistili, že sa dá premiestniť robot, tak Vincent samozrejme niečo
pobláznený tým, že ako sa to robí, tak to urobil a premiestnil robota aj zo samou seba do nejakého oceánu a nemohol odtiaľ prísť, ktorá sa dozvie, že má z tých genetických pokusov má dieťa, a teraz ho ide hľadať, lebo to dieťa v podstate nebezpečenstve, lebo je potomok ich. Prečo vlastne piloti, iba oni dvaja môžu pilotovať, no to je v genetike a na základe toho chcú akože vypestovať ďalších pilotov. Kara, ktorá ide za tvojou dcerou, Eva sa volá, to je akože ďalší pilot, no a ona ho chce ochrániť pred Rusmi a pred Američanmi, takže ona tam ide a zachráni ju. A keď sa vráca naspäť, Vincent sa vráti naspäť tiež náhodne, ale tu je jedna vec, že medzi tým, ako zachraňuje a ten si robí pokusy, medzi tým sa objavia ďalší roboti vo viacerých mestách a vypúšťajú genetický plyn, ktorý proste zabíja ľudí. Ale nie všetkých. Keď prichádza Kara k Vincentovi, tak on sa práve v ten čas objaví v New Yorku a vypustí tento plyn. No a oni bežia do roboty. No ale keďže sa ponáhľajú, tak Kara zomiera medzi tým. Eva je malá, neviem koľko má 10. Ona chcela bojovať akože s nimi, lebo všetko im zobrala. Aj jednu, aj druhú matku. Teraz akože chce ona bojovať a Vincent ju tam nechce pustiť do toho robota, ale nakoniec ju pustí a začne bojovať. Ovládať robota je veľmi ťažké. Proste pri tej mele Temis akože padne na zem. Medzi tým Ross, tá vedkyňa, objaví technológiu. Ani nie, že technológiu, ale to sú nejaké baktérie alebo neviem čo. Rýchlo požiera, ako nie pomaly, ale rýchlo. No a ona ho vypustí na toho druhého robota, odstráni nohu, odpadne noha. Všetci roboti odišli, v podstate Rose s generálom nastúpia do Temis, aby mohli akože povedať takúto šťastnú správu Vincentovi a Eve. No a ako nastúpia a chcú tam oslaviť to, akože že roboti odišli, tak Temis je zmizla spolu s nimi. No a tu prechádzame do 3. knihy. Jenom lidé, v podstate títo 4 generál, Eva, Vincent a Ross sa ocitnú na cudzej planete, Esat Ekt, domov Ektov, kde vláda nie je moc akože v pokojnom stave, Je to ako na Zemi, že vládne tam proste napätie. V rámci možností prečo? Pretože keďže útočili na Zem a milióny ľudí umrelo v rámci toho, ako oni útočili, tak porušili vlastne svoj zákon, že nesmú zasahovať do iných civilizácií. Je tam cisárovna a vláda, tam je napätie medzi nimi, objavujú sa aj rebelstvá medzi ľuďmi, takže títo 4 ľudia, ktorí sa tam ocitli, oni tam uviazli 9 rokov. Je tam generál, ktorý je zarytý tým, že proste, že nepatria na tú planetu, a že nechcú tam, nemôžu tam byť. Takže on ani vôbec nevychádza z toho príbytku, ktorý im dali, nekomunikuje s nikým a nenaučil sa ani ich reč, takže to je taký akože zarytý verný Zemi, Potom je tam Rose ako vedkyňa, ale tá je obmedzovaná, pretože ona vie menej než Ektovia. Ektovia vedia viac, takže je v podstate pre nich zbytočná, lebo vedia to, čo ona vie, ale oni vedia viacej, a je obmedzovaná, Vincent je v podstate technický inžinier, a je ovlivnený tým generálom, Kvôli tej svojej dcére je posadnutý tým, aby odišli odtiaľ. Neskôr sa aj takže krvavo dohodne s tou cisárovnou, to sa na konci dozviete. Eva na Zemi ani nezapadala, bola akože divná, lebo videla budúcnosť v obrázkoch. Pre ľudí ako na planete Ektov to bolo, ona tam zapadla a dokonca si aj našla frajera, Ako dospievala, prijala to k srdci a
bol to jej domov. A čo sa stane, ako keď prídu na zem, tak čo sa stane, tak 19-ročná Eva je nasratá na svojho otca, lebo si ju uniesol z domova, hej, a ešte aj zobral so sebou jej frajera, hej, ktorý behom deja umiera. Proste do toho zasahuje politika. Rozdelia ich. Ona v podstate pilotuje Temis pre Rusov a ten pokazený robot, čo nemal nohu, hej, je opravený. Tak ľudský, hej, takú protézu má, je za Američanov. Ale proste oni sa ocitli medzi sebou v boji a už potom vám nepoviem koniec, no ale ja sa musím vrátiť k tomu, ako je to napísané. V podstate akta Temis sú spisy, hej, keď niekoho vypočúvate, tak je to založený spis. A tak toto je v podstate robené, že proste, že sú tam veľké medzery medzi tými diskusiami, hej, medzi akože jedným rozhovorom, odpoveďou a tak. Potom sú tam rôzne denníky a teda, hej. Tak to je to v podstate napísané a je to v podstate napísané jednoducho. Je to proste kniha na jej, čo ja viem, 2-3 dní, hej. Pokiaľ čítate normálne, hej, ja čítam tak normálne, tak možno, že aj pomalšie, hej. Takže je to tak na 2-3 dní, možno, že deň vám to zabere, keď sa do toho zažerete, hej. Ešte to ohodnotím, ale každú o sve. Jednotka je taká, že mňa jednotka moc tak akože nebrala. Ja som to čítal v rámci možností, ako som čítal ostatných Dan Brownov, hej, akože Da Vinciho Code a teda. To je akože Da Vinciho Code ma bavil, hej, ale tie ostatné knihy sú také, že no dobre, čítam, že čo sa asi tak stane na konci. Toto je taký trailer, toto je asi taký podobný trailer, akože nie je podobný, akože z náboženstva, ale neviem čo. Tam to všetko začína a nie je to také, akože moc sa mi, akože, že nie, že nelúbila, akože ľúbi sa mi, hej, ale akože išiel som ako normálne, že príbeh. Bol to taký, akože normálny príbeh, skôr by som povedal, nič ma to tak, akože wow, nič, možno tak šok som mal, že keď tam prišiel o nohy, hej, takzvané, on ich mal, ale oni mu ich prerobili, tak to by bol taký šok, ale také neobyčajné, ale potom na konci je taká zmena, čo si musíte prečítať, hej. A to ma tak, že wow, takže koniec, prolog, asi prolog to je? Prolog, alebo posledná kapitola, že tak to je sila. A asi preto je to také lepšie, hej. Ja by som dal, že 6,7. Potom sú tu propulzívne bohové, kde sa objavia všetky tí roboti a tak. To už ma zaujímalo viac, hej, lebo tam ten plyn, ale je to akože o tom, ako sa tam objavia ďalšie roboti a to už je také lepšejšie, dám sa, že 6,9 asi, 6,9, alebo dáme, že 7 dáme, hej, 7 dáme tejto knihe. A potom by som dal, že 7.2, jenom lidé, hej. Prečo 7.2? Lebo ono sa to odohráva na inej planete a to ma fascinovalo to dosť, že už sme na inakšej planete, inakšie ľudia, inakšie oné. Takže asi takto. Ešte som sa mal pozrieť, prečo majú radi ľudia tie knihy, alebo prečo ich nemajú radi, hej. Zlé veci som moc ani nevidel. Možno, že tak akože, že sa vyhradili voči tomu, že je rýchla. Vieš, takéto medzery medzi tým medzi tými vetami, medzi tými, že rýchla a že je nudná. Že proste, ako trailer, že sa tam všetko stupňuje a je to také, že nudné pre niekoho. Ako napríklad Dan Brown, niektoré veci má nudné a niektoré má akože zaujímavé. Asi takto by som to hľadal, ale čo by chválil napríklad tento pistrich, čo tu je, obálku.
druhej strane toto. Tak sa spojí. To tam je taká pesť, hej. Obálku, hej. Chvália. To je na všetkých knihách, hej. Takto ruka je tam. A toto je akože cez ten trojuholníček. To je taký tónny, hej. A tento trojuholníček, čo tu je, tak ten proste je tam. A potom chvália, že to je v spisoch, že to je jednoduché a že to je rýchle. No, že je rýchle, ale že to je jednoduché, že to tam není nejaké opisovačky, že to proste iba opisujú iba ten dej. No a to sa asi takto vyhľadeli voči tomu, hej. Tak to je koniec videa. Ešte by som povedal, že tak ďalšiu knihu mám od Collinsovej Hry o život. Osviežovanie, ale dám to až potom na budúci týždeň, aby som to spracoval, aby som to nahral. Čaute.